poďakovať všetkým zainteresovaným, ako to zorganizovali, pripravili, pretože ak si uvedomíme, že 2. júla 2010 bola podpisovaná zmluva, tak v rekordne krátkom čase vznikol supermoderný pavilón, na to možnosť vidieť, nielen pokiaľ ide o stavebnú časť, ale pokiaľ ide o časť technologickú. Je to pre mňa dôkaz, že sme schopní veľmi efektívne míňať európske fondy na infraštruktúru zdravotníctva a je škoda, že do operačného programu zdravotníctvo nebolo alokovaných viac ako 200 miliónov eur v rokoch 2007 až 2013. Priznám sa, že máme problém teraz. Európska komisia nás tlačí do rôznych rekvalifikácií a do rôznych tréningov ľudí, ale Slovensko potrebuje peniaze na infraštruktúru zdravotnícku, školskú a dopravnú. Preto urobíme všetko preto, aby sme presvedčili Európsku komisiu pri podpisovaní partnerskej dohody, že stojí za to vyčleniť z európskych fondov peniaze aj na výstavbu nových zdravotníckych zariadení všade tam, kde to ľudia na Slovensku potrebujú. Preto som rád, že som videl na tento projekt, je to niečo naozaj veľmi pekné, moderné a na to bude ešte viac inšpirovať v tom pozitívnom súboji s Európskou komisiou. Blahoželám všetkým, ktorí budú robiť, blahoželám pánovi riaditeľovi a samozrejme som rád, že Prešovský samosprávny kraj získal ďalšie vedené zdravotnícke zariadenie. Ďakujem veľmi pekne. Slovo má predseda Prešovského samosprávneho kraja, pán Hedek. Ďakujem, dobrý deň. Ja dnes mám túto situáciu tak trošku zvláštnejšiu, lebo v podstate bol som tu ako riaditeľ nemocnice v 94. až 96. roku a pamätám si, že už aj vtedy sme hovorili o tom, že niektoré budovy sú nemoderné úroveň, treba ich riešiť, opravovať a tak ďalej. Preto to všetko, čo tu vzniklo a to, čo môžeme vidieť, keď sme to videli zvonku, to bol jeden pohľad. Ale vidíte teraz už aj to, že z dnu je to celé pripravené a v podstate už zajtra, alebo dnes po obede už tu môžu nastúpiť prví pacienti, samozrejme aj so zdravotníckymi pracovníkmi. To vybavenie je najmodernejšie v podstate, aké je a ja by som chcel sa poďakovať pánovi riaditeľovi, ale aj pani riaditeľke Štepaženkovej, ale samozrejme aj pánovi, teraz povedať, toto musím povedať, z toho času je to v podstate poslanec Národnej rady a primátor mesta Košic, ale vtedy bol minister zdravotníctva Richard Raši, s tým, že v podstate za jeho éry celý tento projekt bol schválený a celý tento projekt v podstate dnes je v tejto podobe, v akej ho môžeme vidieť. Ďakujem veľmi pekne a na záver, pán riaditeľ nemocnice, pán Radoslav. Neustále naozaj sa vám poďakovať za všetkých zamestnancov, za všetkých pacientov Prešovského regiónu za to, že dnes tu túto budovu máme. Ďakujem všetkým, ktorí prišli svojho času s projektom výstavby tohto monobloku. Ďakujem za to tým ľuďom, ktorí prišli s myšlienkou a projektom financovania tejto výstavby. A ďakujem všetkým tým, ktorí to celé zrealizovali. Pane, môžete teraz trošku spomenúť, čo všetko sa tu nachádza, koľko lôžok, koľko ambulancií? 195 lôžok, myslím, že 12 ambulancií je dole, len troch odborností, neurológia, interné a kardiológia, samozrejme s kompletnou funkčnou diagnostikou, s kompletným diagnostickým zázemím. Čo ešte sme chceli vidieť? Kedy sa budú stiahovať? Stiahovať sa budú v priebehu mája, v priebehu júna. Budeme sa stiahovať určite smerom z hora nadol, aby sme nerušili pacientov pri tom stiahovaní, takže začneme interným oddelením, potom to bude ARO, anglické neurologické oddelenie. Pred 2 rokmi sme tu boli, keď začínali práce po klepkávanie kameňa, išla výstavba hladko podľa plánu? Tak ako som už spomínal, pri takomto obrovskom projekte sa stretávajú ľudia s komplikáciami a všetky sa podarilo zvládnuť, čo dôkazom je tento monobloh v tomto projekte. Mali ste alebo nemali ste problém spolufinancovať túto investíciu? Nie, do tohto času vlastne sme naozaj zvládli financovanie tak vďaka eurofondom, tak vďaka ministerstvu zdravotníctva a samozrejme vďaka patrí aj tejto nemocnici, ktorá vlastne dokázala vygenerovať nejaké prostriedky, aby tie drobnosti, ktoré na ňu ostali, vlastne vyčiali do úspešného konca. Budú sa opravovať, rekonštruovať tie staršie pavilóny, napríklad pôrodnica? No, v pláne to určite máme, pretože sme si vedomi všetkých technických nedostatkov, ktoré táto nemocnica, tento areál vlastne núkajú, avšak bude to závisieť od prevádzkových možností. Využijete aj eurofondy? Až bude vypísaná výzva v nejakom operačnom programe zdravotníctva, nejaká os, ktorá bude pre nás predurčená, tak budeme určite ambiciózni. Teraz na to nemáte teda?
tak teraz nie je vyhlásená žiadna výzva. Ale z vlastných. Z vlastných. Momentálne samozrejme robíme priebežne udržiavanie areálu, ale nejaká veľká zásadná rekonštrukcia tohto času nie je v pláne. Ja som presvedčený, že sa nám podarí v komunikácii s komisiou presvedčiť komisiu o nevyhnutnosti podporovať výstavbu infraštruktúry vo všetkých oblastiach a je to pre nás dôležité z hľadiska hospodárskeho rastu. Ak komisia a Európska únia od nás chcú, aby sme na jednej strane konsolidovali verejné financie, aby sme podporovali hospodársky rast, bojovali s nezamestnanosťou, tak nás nemôže nútiť tlačiť peniaze do nezmyselných rekvalifikácií. Preto ja urobím všetko preto, aby na zdravotníckú infraštruktúru išlo čo najviac peňazí. Bol by som určite rád, keby to bolo viac ako tých 200 miliónov eur v predchádzajúcom období, pretože vidíte, kapacita je neuveriteľná. My sme mali možnosť Staré Ľubovni byť pri rekonštruovanej nemocnici. Viem, že v Košiciach sa realizujú veci a v ďalších mestách Slovenska. Je to neuveriteľne podstatné pre hospodársky rast. Predovšetkým takáto budova, keď sa na nej stavia, je to budova, ktorá nie je štandardnou budovou, to nie je nejaký byt. Tu už sa vyžaduje vyššia miera kvality, čiže je tu vyššia pridaná hodnota. Všetko to ide z hospodárskeho rastu. A ďalej tu budú pracovať kvalitní lekári, pacienti dostanú k tomu dobrú starostlivosť. Je tam synergia, ktorá ma veľmi láka, preto opakujem, ja verím, že aj ďalšie projekty, na ktoré sa pýtate, budú pokryté peniazmi z európskych fondov. A ja ďakujem veľmi pekne všetkým. Ďakujem.